Čaute, nazdar, dobré ránko z Osla. Druhý deň Ahodren etáže. Ak ste nevideli predošlé vlogy, tak takto krásne vyzerá hotelová lobby, kde bývam. Tuto som včera streamoval chvíľku, môžete si to pozrieť na kanáli. Ondrej streamuje, to hodinkový stream, kde som odpovedal na vaše otázky. A teraz otázka pravdy, či prší alebo neprší. Pretože dnes má byť v Osle taký ako zamračený, upršaný deň. Takže mám aj tomu prispôsobený plán. Dávam do pozornosti, že tieto vlogy nevychádzajú v reálnom čase. Dnes je piatok 7. oktobra, v Osle je 13 stupňov. Zajtra, do konca môjho pobytu to má byť zhruba tých 13 stupňov. Dneska je najhorší deň, čo sa týka počasia, lebo sú hlásené nejaké prehanočky, ale ja myslím, že to zvládneme spolu. Oslo nepatrí medzi príliš veľké mesta. Má zhruba 500 000 obyvateľov s okolitými aglomeráciami, čiže prilahlými dedinkami asi 1 000 000. Takže niečo ako Bratislava, by som povedal. Tie hop-off, hop-on autobusy sú tu trošku taký pes na oko. V tých veľkých mestách to až tak nie je vidieť. Ale toto je to také zvláštne, lebo v podstate až toľko sa toho tu nedieje a zrazu ide ten obrovský autobus s tou reklamou. No a ja keďže som sa po ceste vybral na kávičku a na croissant, na raňajky a zbadal som tu po ceste ten Kráľovský palác, tak si hovorím, že poďme sa naň pozrieť. Pripomínam, fotky sú na mojom Instagrame. Z každého mesta, kde cestujem, dávam výber. Takže ma tam sledujte, choďte si to počekovať. Naozaj robím, myslím si, že veľmi pekné fotky na veľmi dobrý telefón, tak choďte to kúknuť a zhodnotiť. Pozrite sa, aj frajer na koni, ako by Čošik povedal. A stráže môžeme ísť pozrieť, odfotiť. Určite sa budú tešiť. Takáto, že Pascal zmrzlináreň alebo kolačikáreň. S takýmto nádherným výhľadom. Ja tam radšej s mojou dietou nevkráčujem. Nevkráčam, nie, prečo nejdem donútra. Idem si možno dať tie raňajky sem do 7-11. Dážniky, super. Pozrite sa na tie bagety. Dajme na tú krevetovú s tým citrónom. Takže mám za sebou raňajočky. Veľmi ma potešilo, to v tých 7-11 reťazcoch sú také nabíjacie stanice, alebo respektíve powerbanky na do požičanie. Proste zaplatíte nejaký smiešný peniaz, zoberiete powerbanku, vrátite ju v inom 7-11 na druhom konci mesta. Brutálne dobrá vec, ktorú už som samozrejme v zahraničí videl, ale tuto je mega rozšírené. Kávička, croissantík za mnou, kúpil som si aj lokálne cukríčky. Z čoho som trošku prekvapený je, že piatok 11 hodín v Osle na ulici. Ako takmer nikde nikoho. Akože kde sú všetci? Si trošku pripadám, aj keď som bol pred rokom alebo dvomi v Ostrave cez COVID. Prechádzal som sa po meste duchov. Nikde nikto nebol. Všetci boli doma, alebo ja neviem. Možno sú v práci ešte silno, aby mohli po obede už vyraziť sa napiť. Tiež zaujímavé auto.
takýchto západných mestách nie je úplne netradičné, že ľudia pracujú v takých otvorených ofisoch, ale doslova otvorených, že až z ulice. Že až z ulice je na nich vidieť. Ja som sa tu dostal, trošku tu fučí medzi také budovy, lebo sa mi to tu páčilo. Že idem pozrieť, čo je toto za monument. OK, a tu je zase len strecha nejakého nákupného centra alebo niečo. Som prechádzal cez túto cestu, nie je tam prechod, nie je tam nič, je to uprostred križovatky. Ale sa mi zdalo, že nič nejde a zrazu z ničoho nič predo mnou nejaký Land Rover veľký a zastavil a ja som tiež zastavil, pustil som ho, nech ide. A ten šofér mi normálne takto sa mi ospravedlnil, sa mne ospravedlnil, že mi skrížil cestu. To je neuveriteľné. Akože to sú ľudia trošku inde. No pozrite sa na tie vlny, ktoré sú dneska. Wow. Naozaj dnes je veterno, veterno. Ale nádherný výhľad. Tu máme nejakého frajera s vlajkou a hodinomaják a detské ihrisko samozrejme. Idem sa zo seba zaprením prejsť na túto uličku, lebo tu fučí jak blázdime normálne. Čelo, na čele mám minus 2. Neviem, či nevidíte, že by sa mi tu tvorili ľadové kryštáliky. Samozrejme, srandujem a preháňam, ale proste nie som tento zimný typ. Čiže, och, tu je jaká vrtulísko. No keď sme pri frajeroch na koni, tak on tomu chýba nejaká flinta, alebo ako by povedal jeden nemenovaná postavička z výborného filmu, aspoň ľahký gulomet. Porsche Studio Oslo aj s kaviarňou, aj s nejakou, s nejakým autičkom vnútri. Nie som jediný, koho to fascinuje. Normálne ľudia vám idem dopredu a nepočujem si vlastné slovo. A normálne musím ísť tak akože sa zapreť do toho, lebo normálne keby som ako povolil, tak ja budem cúvať. Ak by som toto mesto mal k niečomu prirovnať, tak určite najbližšie to bude mať k Štokholmu, ako Kodani, kde som bol ešte ako nie youtuber, takže mal z toho nejaké zábery. To som bol taký, že wannabe youtuber ešte asi 2-3 roky predtým, než som vôbec začal. Ja už som si to tak na niečisto skúšal. Takže možno z toho niečo niekedy nájdem. Mám pocit, že to aj vyšlo, nie? A potom sa to zmazalo, alebo také niečo. Sú to také trošku zaujímavé zvuky, neviem, či by som tu niekde chcel mať posteľ a spálňu. Na konci tejto takej mólovej, pri móloch uličky je Múzeum moderného umenia a začína poprchať, tak ja sa idem pozrieť, kde by som sa skoval. Lebo akože je to tu trošku, no. Ale väčšina ľudí tu chodí tak ako štýlom, že ako počasie, no, normálka. Ešte aby som dokončil tú myšlienku, že kde by som to mesto nejak zaradil, tak najbližšie Štokholm, ale myslím si, že Štokholm je väčší a má aj svoje pro aj proti. Mám pocit, že tu je viac takých akože krčmičiek a baríkov a takéto veci, že Štokholm je to tiež veľa, ale nie až tak preexponované. A Kodaň trošku určite, aj keď tá je zase trošku iná. A možno trošinku Londýn. Takouto architektúrou a uličkami a tak ďalej. Idem sa skúsiť tuto niekde zachrániť do nejakého nákupného centra. Teraz som prišiel na to, že celú tú ulicu, ktorú som išiel potom vonku, popri tom mole, tak sa dá prejsť vnútri takéhoto ako keby nákupáka. Sú tu takéto sedačky na sedenie. A vlastne chodíte iba tak, že z jednej budovy chvíľku von, zase druhá budova. Zaujímavé rozmiestnené architektonicky nákupné centrum. Čo je ďalšia taká zaujímavosť Norska, tak
pozrite sa, Národné múzeum aj z reštikou, aj z kaviarňou, aj so všetkým. Že neviem, či som videl niekde na svete toľko múzeí na meter štvorcový, ne, v prepočte. Mám pocit, že tu toto je mesto múzeí. A to najhlavnejšie múzeum z tej vikingskej lodi, na ktorú som, ktoré proste pre mňa znamená moje detstvo a na ktorú som sa strašne tešil, tak to je zatvorené. Haló! Prečo? Toto je inak námestie Nobelovo. Toho Nobela, ktorého sa tu sa kreslia nejaké... OK. Tu sa píšu nejaké podpisy na stenu. Je ich tu pomerne veľa. A toho Nobela, ktorého sa udelujú tie ceny, tak to je on, alebo bol. No. Dajme si takú rekapituláciu osla. Sochy, múzea, architektúra, more, prístav, najhlavnejšie múzeum zavreté a nefunkčné fontány a všade holé prsia na tých sochách. To je trochu zvláštne. Socha cecky. Ďalšia socha cecky, aj tam, aj... tam je nejaká vinná réva medzi nohami. Poďme nakrútiť ešte lodičky, keď už sme tu. To, ale jak hovorí staré námornícke príslovie, klidné more skúšené námořníky nedelá. Takže smelo na lode. A nemáme lode, tak tak plávajme. Ľudia, ja vám tu chodím dokola a pozerám, kokos, kde je nejaký zvon, čo zvoní, pozerám. Čo som úplne nafetovaný. Ale on reálne nezvoní, to je len nejaký mikrofonický zvuk. Pršalo tu jak bláznivé. A zaujímavé, že tu hore na kopci, kde fúči, ale je to pod stromom, tak to je úplne suchá lavička. Sú veci, ktoré by si nepovedal, že sú. Dneska sa nám tu v Osle háda slniečko s vetrom a s dažďom. Takže kto je väčší pán počasia? V Osle majú aj bolťacké bicykle, takže ak máte našu slovenskú boldapku, tak len skennete a idete. Kolobežky sú tu veľmi populárne, aj tie, čo sa prenajímajú, aj boltové bicykle, všeličo. A tu je... zaujímavý vchod do parkoviska. Vyzerá trošku strašidelne. Som vošiel len tak do dvora medzi budovy, do brány a zaujal ma ten parčík a hojdačky. Krásne miesto, čo poviete. Tri elektromobily vedľa seba. Štvrtý dodávka ide. Volkswagen. Je to elektro? Nie. Dobre, to sa zlako. Nissan Leaf, myslím si, že prežitok. Hyundai Kona, asi tiež. A strašne veľa ľudí flexí s tým Bavorakom i3. Podľa mňa toto je najškrečší elektromobil, aký kto kedy vyrobil. Nech sa na mňa nikto nehnevá. A s týmto, keby som mal niekde prísť, tak radšej idem na bicykli. Prisahám. Ondrej, prosím ťa, čo si to o sebe myslíš o tých svojich názoroch? Však tie tvoje vlogy, veď to sú samé hovna. Konské.
Zase otvorené ofisy, ľudia pracujú a zvonku sa na vás pozerajú jak do výkladu. To je také zvláštne. Skončila práve nejaká jazda na takýchto rýchlo lodiach. Všetci boli prezlečení do takých, mali na sebe také mundúry, asi aby im nebolo zima aj kvôli dažďu a tak. Môže byť sranda, takže dobrý tip na nejaký adrenalinový zážitok. Sauna na plávajúcom pontóne. To môže byť len v Škandinávii. Vyzerá, že viacero tam ich je, lebo vlastne všade sú... Ja som rozmýšľal, že na čo tam majú tie dreva nachystané, ale to si asi zoberú na loď, aby mohli na lodi kúriť. Ale teraz som na to prišiel. Bol som včera v priestoroch tejto hlavnej stanice, ale nezašiel som do tohto miesta priestoru. Pozrite sa, aké je to tu nádherné. To mesto mi trošičku pripomína Dubaj. V tom, že je prispôsobené na to, aby ste viac menej čo najviac boli vnútri. Aby ste museli byť vonku na zlom počasí, ktoré je prevažnú časť roka. Aby ste mohli byť vnútri a chodiť vlastne z budovy do budovy. V Dubaji je to tak podobne, no nie až tak preexponované, ale tiež to tak ľudia majú, že chodia vlastne do budovy, z budovy autom do inej budovy, ktorá je klimatizovaná, pretože tam je 50 stupňov a nechce sa im byť v tom horku. To som hodil 20 tých korún norských, ale nič sa neudialo. Tak som musel zaplatiť ešte raz telefón. Pýtam sa aj toho typka, čo tam stojí, že ako zdal som tam 20 korún a že nič. A on že, no funguje to, funguje. Ale tu oni sú tak veľmi akože iba kartami platiť, že podľa mňa to nikto nepoužil od 1847. Takéto automaty, keby boli u nás. Na zdravé papanie. Joj. Joj. A hneď vedľa. Offline Instagram. Veľmi zaujímavá story je z toho záchoda, pretože ja som tam hodil tých 20 korún a teraz nič sa nestalo. A taká pani sa na mňa pozerá, hneď sa druhá pridala, že vy ste tam hodili peniaze a nič sa nestalo, mali by ste ísť zdarma, že my vám to podržíme, choďte donútra, lebo vy ste už zaplatili. A ja hovorím, že sú to 2 eurá, že proste zaplatím znova. Nebudem tu riskovať, že tu teraz ma tu budú zadržiavať alebo čo. Ale ako tu je ako veľkosť toho napredovania, tej mentality, aká tu je proste, to je super. Električka stála tam. Tuto stojí na červenej. A je tu aj zastávka, ale ona už stála tam. A typek ukázal tomu šoferovi, že by chcel nastúpiť. Tak mu otvoril dvere a nastúpil. Akože v nadväznosti na ten vlog v Bratislave, že proste tam človek uteká, dobehne, tá električka stála a my sme tam šťukali a on mal nás proste na salame. No tu sú ľudia inde trošku.